Vítajte na obchodnej prezentácii Ultima Chain, jedného z najsľubnejších blockchain projektov a globálnych ekosystémov na kryptomene Ultima. V tejto prezentácii ukážeme, ako vám táto technológia môže osobne prospieť a aké príležitosti ponúka na kryptotrhu a v blockchain technológii. Krátke upozornenie. Dodržiavame všetky právne predpisy. Za posledných 8 mesiacov Ultima Coin vzrástol z $2000 na $22 000, čo je nárast o viac ako 1100%. Na CoinMarketCap, najväčšom agregátore kryptotrhov, je Ultima druhá najdrahšia po bitcoine, prekonávajúc tisíce iných kryptomien. Ultima sa tiež pravidelne objavuje v zozname trendových mincí na CoinMarketCap, ktorý mesačne navštívi vyše 300 miliónov ľudí z celého sveta. Ultima je opakovane uznávaná ako najbyčejšia kryptomena podľa hlasovania, aktivity užívateľov a správania publika. Ultima už preukázala pozoruhodný rast a má potenciál dosiahnuť v blízkej budúcnosti $100 000. Je dôležité vedieť, že projekt je stále v počiatočnej fáze, technologicky aj trhovo. Projekt Ultima vznikol v roku 2016 vo Švajčiarsku a tým pôsobí na trhu už 8 rokov. Dnes má ekosystém vyše 3 milióny aktívnych užívateľov, trhovú hodnotu $500 miliardy a vyše 1000 zamestnancov od vývojárov po obchodníkov. Hlavnou silou Ultimy je komunita, ktorá riadi projekt a ponúka obrovské možnosti každému účastníkovi. Ultimu založil Alex Reinhardt, ekonóm, podnikateľ a expert na blockchain, zakladateľ projektov v hodnote vyše $1 miliardy. Alex je pravidelným účastníkom veľkých blockchainových konferencií a patrí medzi top 10 najvplyvnejších osobností kryptotrhu podľa časopisu The Entrepreneur. Jeho úspechy potvrdzujú ocenenia, rebríčky a pokrytie v medzinárodnej tlači. Ultima má svoj vlastný blockchain, Ultima Chain. Podrobnosti nájdete na ultimachain.com. Ponúka vysokú priepustnosť, vyše 2000 transakcií za sekundu a funguje na delegovanom Proof of Stake algoritme, dávajúc kontrolu aktívnym účastníkom zvaným superzástupcovia. Tí overujú transakcie, udržiavajú sieť a získavajú odmeny v Ultime, čím vytvárajú dodatočný príjem pre aktívnych užívateľov. Ultima Chain je plne decentralizovaný blockchain, kde je správa uzlov delegovaná komunite. Sieť ovládajú samotní užívatelia, preto je projekt označovaný ako komunitne riadený. Minca Ultima sa už obchoduje na top burzách a chystá sa na listing na platformách prvej úrovne vrátane Bybit a Binance. Jej smart kontrakt úspešne prešiel auditom Certika, čo potvrdilo spoľahlivosť a bezpečnosť technológie overenú externými odborníkmi. Ultima má aj vlastnú kryptopeňaženku Ultima Wallet, ktorá umožňuje ukladať, používať mince a získavať odmeny za splitting. Čo poháňa rast Ultimy? Jej základom je unikátna hyperdeflačná stratégia. Dopyt a komunita rastú, zatiaľ čo ponuka sa rýchlo zmenšuje. Hyperdeflačná stratégia Ultimy je založená na jej technológii, ekosystéme a komunite. Navyše má jednu z najnižších emisí na trhu. Len 100 000 mincí celkovo. Poprvé, Ultima ročne vykonáva halving, čím znižuje prílev nových mincí do obehu. Po druhé, splitting, staking a hlasovanie motivujú komunitu držať mince namiesto predaja a pritom zarábať. Pri každej transakcii na Ultima Chain sa časť mincí zaplatených ako poplatky natrvalo spáli. To posilňuje hyperdeflačný model. Ponuka klesá a dopyt zvyšuje cenu Ultimy. Čo poháňa dopyt po Ultime? Je to robustný ekosystém, obchodná platforma, kryptokarta, peňaženky Ultima, Umarkt, herná platforma s 12 miliónmi hráčmi, obchodný robot a ďalšie.
Toto všetko zvyšuje dopyt, likviditu a komunitu. Teraz je len 1% plánu s trhovým kapitálom 0,5 miliardy. Cieľ 50 miliárd, 100-násobok súčasnej úrovne. Pozrime sa na 3 spôsoby zisku z Ultimy. Prvý je zisk z dlhodobého rastu ceny. Držaním či zmrazením Ultimy môžete zarobiť. Príklad. Kúpa za $20 000 a predaj za $200 000 o 3 roky. Po druhé, získavanie denných odmien z fondu likvidity. Zmrazením špeciálnych tokenov získate odmeny v Ultime. Tieto odmeny môžete denne zbierať z Ultima Poolu do peňaženky. Odmeny môžete predať, hromadiť alebo znova zmraziť pre vyšší zisk. Tretie, práca s obchodným botom, hlavným zdrojom zisku Ultimy. Denne sa obchoduje za $30 000 spot a $15 000 futures, spolu $45 000. Základ tvorí vyše 5 stratégií prinášajúcich stabilné zisky. Vyberiete licenciu, zmrazíte potrebnú sumu Ultimy na aktiváciu. Potom pripojíte obchodného bota k účtu na burze MXC. Vložíte USDT a bot začne pracovať pre vás. Fondy máte pod kontrolou. Bota môžete kedykoľvek zastaviť či vybrať peniaze. Navyše denne dostávate Ultimu z fondu likvidity, čím si ponecháte mince a zvýšite zisky. Môžete začať s malou sumou, len $220. Každá licencia má pevný cieľ zisku. Unikátne na tejto technológii je, že nemá časové obmedzenie. Bot beží, kým sa nedosiahne stanovený cieľ zisku. Čísla, ktoré teraz vidíte, sú len propagačné ukazovatele. Čím skôr sa zapojíte, tým vyšší je váš potenciál zisku. Toto je len stručný prehľad. Spojte sa s osobou, ktorá vás pozvala. Ukážu vám výsledky a poradia, ako najlepšie začať. Pamätajte, skorší vstup znamená vyššie výnosy, tie časom klesajú. Ak vás to zaujíma, neváhajte a konajte hneď.